Keby som sa tak raz ho mohla opýtať. Bolo by toho asi veľmi veľa, na čo by som sa chcela pýtať. No poď, no skús to. Proste tancuj, užívaj si života. Ja by som bola jambila trošku byť obúbená, ale viem, kto ma chytá, strašne jeden autista úplne ešte. Ale... Môžem ti ukázať? Áno, ja to chcem. Teraz si všimni typ tých drôtov. Vidíme? A čo, kdybychom zajeli na tramvaj? Ja s babami by som si nevedel predstaviť život ani v rodine, lebo to je strašne veľká zodpovednosť, vieš? A ako máš telefónny číslo, to radšej sa ani nebudem pýtať. Radšej nie, lebo to sa hambím.